nás takisto postil svojou návštevou. A prekvapil som publikum a dúfam, že aj vás prekvapím, že som povedal, že akú základnú vlastnosť má Miroslav Cipár. Je to najlenivejší človek na svete. Pretože ešte nikdy v živote nepracoval. On sa celý život zabáva, pretože to, čo robí, mu robí radosť, robí tým radosť nám. A vôbec sa nepovažuje za prácu a my mu želáme, aby tú radosť sebe aj nám robil ešte dlho a k tomu mu zahráme pieseň Nechce sa mi pracovať. Som za mrežami, či sa mi to sníva, to slnko obloko sa ako bachár díva. No nepodá mi kľúč, mňa jeho zlatý lúč nepozýva. Nechce sa mi pracovať, nechce sa mi trucovať, túžim iba zabudnúť a dýchnuť dym. Vôňu rúží lásky duším dýchla som, blúdila som s tebou, v nebi veľa som. A zrazu na zemi vo veselí sa prebudíva. Nechce sa mi pracovať, nie, nechce sa mi ani trucovať, túžim iba zabudnúť a dýchnuť dym. Sticho byť, sama byť, sa znova naučím, s tou myšlienkou stať sa milenkou, sa asi rozlúčim. Nechce sa mi pracovať, nechce sa mi trucovať, túžim iba zabudnúť a dýchnuť dym. Sa